Ďakujem, že ste prišli. Prekvapili sme vás však. Áno, dobro. Všetci vás poznajú z televíznej obrazovky ako porodcu Československého má talent, ale málo kto o vás vie. Informácie, ktoré som skúšala zistiť a vygoogliť. Ak by som sa náhodou mýlila, tak vás stopnite. Dobre? Narodili ste sa v Bratislave, ste Bratislavčan a je pravda, že prvým vašim jazykom bola nemčina? Áno, pretože pochádzam z bratislavskej rodiny, to znamená, že otec bol rumunský Nemec, síce žijúci v Bratislave niekoľko generáciu, ale akože on sa dokonca sám narodil ešte, teda jeho otec v Brašove, a čo je nemecké mesto, a matka je z Budapešti. Vlastne ste študovali teda v Bratislave, Petržalské gymnázium, kde ste mali prvý kontakt s kamerou, so strihom, amatérske videá, s tým, že ste dokonca tvorili triedny časopis. Kamera a strih vás tak očarili, že ste začali študovať Vysokú školu muzických umení, scenaristiku a dramaturgiu. Z vašich profesí často spomínate, že ste moderátor, dubbingový herec, textár, produkčný scenárista, hudobný výkonný producent, talentový scout, expert na kreatívnu scénu východnej Európy a Blízkeho východu, promotér, šéf-producent najvyššej slovenskej súkromnej televízie Markíza. Málo kto o vás vie, že ste sa podielali dramaturgicky napríklad na Československá Superstar v počiatkoch. Áno, Superstar, prvé Československé Superstar, áno, to sa robil v Markíze, aj na Let's Dance. Aj bez servítky. Bez servítky funguje kvôli tomu, že sme to nastavili, ten pôvodný formát bez servítky sa volá Come Dine With Me, je to britský formát, je to také, ako to robia v Čechách, taký ten nižšia sociálna skupina, 5 rôznych ľudí, z rôznych sociálnych vrstiev a majú na seba, sú tu nejakí maloletí, majú na seba čo možno najviac binžovať a bičovať a majú si robiť zlé a majú byť takí zákerní, majú také ohovárať sa. A mne sa toto nepáčilo, pretože 5 rôznych ľudí okrem toho hejtu si nemá veľmi čo povedať. Závisť a hejtu do zemi, ale nie sú také, že si nemyslím, že by to dokázalo človeka dlhodobo baviť. Takže sme vymysleli tú inováciu, ktorú nám potom museli schváliť v Anglicku, že pri tom stole sa stretáva prevažne 5 ľudí z homogénnej sociálnej skupiny, to znamená niečo ich spája. My sme začali tak, mali sme zdravotnú sestričku, záchranára, policajta, hasiča, vojenskú políciu, niečo takéto, aby to bolo akože bezpečnosť. Potom sme mali kuchár, čašník, servírka, barman, aby mali tému, aby sa mohli rozprávať. No a to, čo vidíme dnes na Jojke, 16 rokov potom, kde vidíme 5 kuchárov, 5 stand-up komikov, 5 úplne zbytočných ľudí zo showbiznisu naraz, tak tretia kategória. Tak oni majú tú svoju spoločnú tému. Aj ten divák akože má taký ten benchmarking, že ich môže porovnávať naozaj. Kto som urobil v tej servítke? Ďalšia profesia, zapáčilo sa vám spisovateľská dráha, stand-up. Vidíme vás na obrazovkách na stand-upe. Z vášho súkromia viem, že nerád hovoríte teda o svojom súkromí. Prečo je to súkromie? Áno, ale ja som niečo ešte trošku pozisťovala a hovoríte, že máte teda medzi organizátorské veci, ktoré ste robili, bolo kulturistika, MMA, máte rád boxovanie, veľmi rád máte basketbal, dokonca ste doteraz aktívne hrávali. Do 47 rokov, pred 3 rokmi, keď prišla korona, keď sa zastavovala tá naša, hral som najvyššiu súťaž, ale to bolo ešte v komunizme. Takže tú druhú najvyššiu súťaž, tá sa zastavovala kvôli korone a keď sa raz zastavila, ešte potom sa dalo vrátiť do toho tréningového procesu, ale to som mal 46 rokov a ten zvyšok toho týmu to boli 20-tníci. Ten nápor potom, keď padne ten remeň, znovu začínať znovu a znovu, tak v jednom momente som povedal, že už to nechcem robiť. A ten šport mi dal nekonečne veľa, ja som nekonečne vďačný. Ja som aj tu na Štekelovice neboli v extralígu, keď 1 rok alebo 2 roky to bol výpadok medzi tým sponzorskou, to je tak 12-13 rokov dozadu. Opravte ma, ak sa mýlim. Tak sme si pravidelne chodili akože po výprask. Bolo vždy kvalitné bez ohľadu na to. A aj jeden z mojich spoluhráčov, Kubo Drapák, v mojom týme trojkového basketbalu, čo je ten rých, ten malý basket, on je z Levice, aj hral v Leviciach, aj je Levičan, sleduje to a teraz žije v Prahe. No, v trojkovom basketbale ste si stiahli až na majstrovský titul. Dvakrát, áno.
Ale ešte to nebol trojkový basket, ešte to nebol olympijský šport, bol to ten nový šport, sa to volalo streetball, malo to trošku iné pravidlá, ale od toho 95. roku, keď sa to objavilo, aj tento rok sa chystám. Som mal zlomenú nohu, takže začínam rekonvalescenciu, ale koniec tej sezóny by som chcel už len z takého špásu chytiť. Zo športu máte ešte rád beh, máte za sebou polmaratón. Aj organizujem spolu s tímom Biku Bratislavský maratón. Čo som sa ešte dozvedela, že rád plávate, ale tuto sa mi tie informácie trošku miešali. Ja som mal problém s tým, že som mal 18, ja som mal frajerku, priateľku, som mal plavkyňu, ktorej rodičia logicky mali kúpalisko a sme sa išli niekde niečo a kúpať na to kúpalisko, lebo tam som dostal krč a som sa topil, ona si myslela, že si robím srandu, takže ma nechala tak ty sa tam top, ja idem na breh a keď som sa nevynáral, tak pochopila, že ten humor je asi buď silný, alebo sa naozaj topí. Takže som mal blackout a vyťahli ma, potom som mal dlhú dobu problém s vodou. Ale potom som sa povedal, že to nemôžem nechať tak. Som si našiel trénera na plávanie a trénera slovenskej paralympijskej reprezentácie, ktorý je výborný Martin Sadlon, pretože hovorí, že ja trénujem ľudí, čo nemajú ruky, čo nemajú nohy a ty nemáš iba všetko v poriadku v hlave. To viem, ale že vlastne ty nemáš prekážku, aby si nemohol plávať. Vašim druhým domovom považujete Kyjev, Odesu, Moskvu, Viedeň. Nerád si priznávate svoje chyby, máte s tým veľký problém. Kto z vás má rád svoje chyby? Niekedy sa treba priznať. Neveríte na osud a už vôbec nie na koncept, že človek je strojcom svojho šťastia. Tvrdíte o sebe, že máte vysoké ego a pýchu, ktorá stavia do cesty prekážky v komunikácii s ľuďmi. Zaujala ma informácia, to som skoro odpadla, keď som sa dozvedela, že vy dokážete prečítať 50 až 100 kníh ročne. Áno. Takže kniha je vašou dobrou priateľkou. Kniha je super, lebo kniha vám umožňuje lietať a umožňuje vám žiť životy ako keby paralelne tomu svojmu životu. Hovoríte, že keď človek prečíta 2000 kusov kníh, že sa začne meniť. To povedal Werner Herzog, ale Werner Herzog tým myslel ako nejaký celoživotný, 2000 kníh je 40 rokov, niekedy aj viacej. To znamená, že vy keď tých 40 rokov svojho života usilovne na sebe pracujete a pochybujete a hľadáte a objavujete, logicky sa musíte stať na konci tej cesty iným človekom, než ako keď ste na tú cestu vykročili. Takže ten pohľad na svet je iný. Áno, pretože kniha vám umožňuje tzv. Laterálne uvažovanie a viete si predstaviť, ako sa cíti ten druhý. Viete si predstaviť, že ten druhý nemusí uvažovať tak, ako uvažujete vy a vôbec vám nemusí rozumieť. Pretože náš základný problém v našej komunikácii každodennej je, že si myslíme, že všetci ľudia sú takí, ako sme my. A to vám až tá kniha ukáže všetky tie možné pohľady na svet, pretože my sme máme uzavretý priestor, v rámci ktorého operujeme, čo nám dá naše vzdelanie, naša genetika, krajina, kde sa narodíme, to, čo navnímame počas vzdelania, ale nikdy si neuvedomíme, že to môže byť úplne inak. Čo vás vlastne primelo k tomu, aby ste začali písať knihu? Ja som scenarista, to znamená, ja sa vyjadrujem. Ja nechodím po tej pivárne, tak mi veľa možností komunikácie neostalo. Takže píšem a rád sa vyjadrujem písmom. A prvá kniha vznikla tak, že som do Pražskej kancelárie za mnou prišli zástupcovia, aby som napísal knihu. A ja hovorím, to je dobrý nápad, tak som ju napísal. A potom som išiel do vydavateľstva IKAR asi o 2 roky na to, že by som chcel napísať pre slovenský trh, lebo tá prvá bola po česky pre český trh. A oni, že to je ešte nejak skoro. A potom prišli vláni, teda, že mi už treba napísať a už sme sa nejak presviečali a som sa do toho pustil, pretože viem, že tvorba je o vytrvalosti, tvorba nie je o tom, že čakáte, keď niečo vás poslní, alebo a začnete tesať, alebo napíšete pieseň, alebo zrazu namalujete nejakú guerniku, alebo nejaký iný revolučný obraz. Je to o tom, že každý jeden deň si musíte sadnúť a písať, alebo skladať, alebo komponovať, alebo kresliť, alebo malovať, alebo tesať, alebo práve naopak lepiť nejakú skulptúru. Je to každodenná práca. A tú knihu som písal tiež tak, ako sa má písať, a tým, že mám to remeslo z tej vysokej školy, viem, že to jednoducho treba urobiť. A takže som minulý rok to robil, 4 hodiny denne, medzi 5 a 9. Som si vždy sadol a buď som teda 4 hodiny písal, alebo 10 strán.
A keďže píšem rukou, tak tým sa stane rukou. A no tak som ju písal 8 mesiacov. Talent vyšla v roku 2023 a je venovaná hlavne teda televíznej show. A čo mňa veľmi potešilo, kniha má známky naučného charakteru. Venujete sa problematike, ako je tvorivosť, kreativita, tvorba, komunikácia, pozornosť, autenticita. Prejdem konkrétne na televíznu show Talent. Povedzte mi v takom dvojtýždňovom natáčaní a predprípravách, ktoré začínajú, ale sú vlastne s tým talentom spojené, aké sú tie vzťahy medzi porodcami? My sme každý úplne iný a každý sme zvláštnym spôsobom autisticko, egocentricky, nezvládnutelný. A nejakým spôsobom ten náš producent, ten Jeffo, to vie prefiltrovať a vie nás tak pospájať, že spolu fungujeme. Ja obdivujem všetkých. Ja neviem, akože mám obrovskú pokoru k tomu, že môžem to robiť a považujem to za zázrak, že tam ma nechali takú dlhú dobu. My si dávame všetci si niečo rozdávame a všetci sme tam dobrí ako kolektív, ale nie sme kamaráti, čo je prekvapivé. My sa nestretávame v súkromí, pretože keby sme sa vyčerpávali emocionálne tým odovzdávaním, tým kamarátením sa, stále tie zážitky si dávali počas toho roka, tak už na tom natáčaní nemáme tú explóziu, tú sopku, kde zrazu potrebujeme sa predvádzať navzájom. Kým ste spomenuli, že keby ste neslačili Zlatý bazér, že by si ten umelec prešiel tým klasickým prechádzaním z jedného kola na druhé a že to im pomáha. Áno, pretože čím viac ste na televíznej obrazovke, čím dlhšiu cestou idete, tak tým je to pre vás lepšie. Ale niekedy si proste nepomôžete a poviete, viete, hneď na prvom láte, milujem ťa. Jarko, predtým, než vás nechám obecenstvu, nech vám dávajú otázky, by som to... ešte mám také dve milé povinnosti, obidvaja máme dve milé povinnosti. By som to ukončila. Čo si ja osobne vážim na československom Talent je snaha odovzdať odkaz. Odkaz, ktorý poukazuje na určitý aktuálny problém, ktorý sa istým spôsobom snažíte prejavovať, či svojím postojom na politickú situáciu, sociálne, kultúrne problémy, upozorňovať na medziľudské vzťahy, dokonca rozdiely medzi ľuďmi. Takýchto pasáží si v knihe nájdete takisto. Čo zaželať knihe? Veľký predaj, vysoký predaj, aby sa jej darilo. Samozrejme vám zdravie, úžasné zázemie, rodinné zázemie. Ja na rozlúčku použijem vaše slova. Ešte počkajte, reklamná prestávka, sú tu knižky za zvýhodnenú cenu. Áno. To im potom poviete, áno. Prajem vám istotu, pokoj, bezpečie, ktoré nachádzame v tvorivom procese. Nech vás tvorba ľudí naďalej baví a náplňa a nech vás neopúšťa vaše nadšenie pre poctivú tvorbu, ktorá si zaslúži svoje miesto pod slnkom. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli medzi nás. To je z knižky, že? Áno, ja som to čítala. A to sa priznávam, že ja nie som taká typická knihovnička, však pani riaditeľka. Ja neprečítam 100 kníh do roka. Asi sa ani Ďakujem za rozhovor. Ale spomenuli sme, že tu máme také dve povinnosti ešte. Ja by som poprosila našich hudobníkov za chvíľu, nech sa pripravia, ale keď si niekto napíše meno Jaroslávik do vyhľadávača, prvá informácia príde dátum jeho narodenia. Prepáčte a ospravedlňujem sa dopredu, viem, že si teraz budete na mňa hnevať, ale sľubujem, že neprezradím presný dátum, ale tento rok je to okrúhlenie. A ja som si pre vás od 40 rokov neoslavujete, to viem, ale budete mať teda tie narodeniny, tak toto levické hnízko do tohto, že nie limitovaná edícia, ale že to je jediný kus na Slovensku vyrobený pre túto príležitosť s našim logom. Môžete potom vybrať. Áno. Ďakujem. Keď budete mať narodeniny, gratulovať vám dopredu nebudem, to sa nemá. Ale nalejte si z vínka a pomyslite si na túto spoločnosť, kde ste strávili. Ďakujem. Ja som mala
tento rok bol Týždeň slovenských knižníc a mali sme v literárnej kaviarni pozvanú slovenskú skupinu Patrik Horváth Band. Chalani, poďte medzi nás. Oni urobili pre mňa také milé prekvapko, darček. Zahrali mi alebo zložili pre nás, pre literárnu kaviareň pesničku. A tým, že máme rádi spätnú väzbu z obecenstva, tak jeden dotyčný sa spýtal, že čo by sa stalo, keby tá zvučka bola odvysielaná vždy pred každou literárnou kaviarňou, tak bol problém, že teda nie to, že to musíme získať sponzorov. Takže vďaka sponzorom sme zvučku nahrali, vydali CD-čko a dokonca moje meno je v pesničke, takže ja musím byť úplne nadšená. Pesničku si určite pustíme. A ja som bola rada, Jaro prijal pozvanie, že teda bude našim krstným otcom tohto CD-čka a vymysleli sme si, čím ho budeme krstiť. Sú tu písmenka z literárnej kaviarne, teda literárna kaviareň a názov skupiny Patrik Horváth Band. Sú tu kávové zrná a čaj. Takže a toto je hrnček, ktorý sme dostali ako darček zo základnej umeleckej školy, ktorá zdravím deti. Takže CD-čko je tu. Ja neviem, ako sa robia krsty CD-čky. Gratulujem. Literárnej kaviarni. Chodíme.